Dlho som sa zdráhala vytvoriť mini Gentle Jammy pre firemnú klientelu, ale vy ste ma presvedčili. Takže toto video patrí týmto chutným mini flaštičkám Gentle Jam, ktoré majú objem 30 ml. Ako firemný darček máte niekoľko možností. Prvá možnosť je, že vám dodáme takéto maličké flaštičky, tieto stoja nejakých 5 eur, alebo si dáte vyhotoviť práve tieto mini Gentle Jammy na podkladové letáky, ktoré máte opäť dve možnosti. Jedna možnosť je, že to dostanete na univerzálny leták, alebo druhá možnosť je, že vám ho absolútne plne vieme personalizovať. Takéto prevedenie na personalizovanom letáku stojí nejakých 6-50 eur pri odbere 30 kusov. Ale pozor, máme aj vzorkové boxy, ktoré môžu byť pre vás možno ešte viac zaujímavé. Môžete si vybrať vzorkový box na 4 kusy produktov alebo vzorkový box na 8 kusov produktov. Aj jeden, aj druhý box vieme plne personalizovať, a to takýmito rukávmi, na ktoré vieme vložiť vaše logo, váš text alebo čokoľvek, čo si poviete. Takže perfektný darček v prípade, ak máte budget nejakých 17-18 eur, pretože práve tieto mini vzorkové boxy sa pohybujú v cene 17 eur a tento osmičkový box sa pohybuje v cene 32 eur. Rukav je nejakých euro 50. Tak čo poviete, ako ochutnávka Gentle Jam? Úplne perfektný darček, kľudne aj na Vianoce.